Ahojte, takže v prvom rade chcel by som začať moju debatu s veľkým ďakujem môjmu tímu. To znamená, že celému tímu Octagon Fighting Academy OFA, Spartacus Fight Gym, OFA na čele head coacha Iliáš Kondriča, ktorý vlastne uviedol celú tú najhrubšiu robotu, čo môže byť. Potom ďakujem krásne Tomáškovi Kulanovi, kto je môj osobný fyzioterapeut, ktorý sa stará vlastne o moje zdravíčko celý čas. Ďakujem pekne Denisovi Dingovi, ktorý naštartoval môj metabolizmus a vlastne dal tie prvé stravy, aby som mal silu, a vlastne potom pokračoval Samuel Balint, ktorý vlastne na gramáže vymeral mi jedlo a tú stravu mi dokonale nastavil. Ďakujem krásne Ríšovi Koncovi, ktorý mi držal stále lapy, keď som potreboval, a vlastne mentálnemu kaučovi Radekovi Ševčíkovi, s kým spolupracujem naozaj skoro 15 rokov. Ďakujem všetkých sparring partnerov, ktorí sú účastnili mojej príprave, ktorí boli s tou dennodenne v gyme. Ďakujem mojej rodine, mojim deťom, všetkým blízkym a v poslednom rade môjmu manažerovi Daliborovi. Ďakujem krásne mojim partnerom, môjmu generálnemu partnerovi Doxbetovi, že vlastne mohol som trénovať, jak som mohol, že len venovať tomu na 100%. Takže troška ideme k zápasu. Naozaj som sa cítil veľmi dobre pripravený. Moja príprava sa začala na konci januára, to znamená, že mal som 4 mesiace na prípravu, mal som 116 kg a ešte nezabudnem hovoriť Oliver Trenčín, ktorý vlastne vymeral stále na stroji, že aký mám vlastne telesnú hmotu, váhu, svaly, kosti, všetko, InBodyčko. A proste na konci januára som mal 116 kg a pomaličky sme išli schudnúť do 9,2, ale tým, že proste museli sme naozaj nastaviť veľmi veľa vecí a hneď vlastne Iliáš Kondrič headcoach dal do toho všetko, do tej prípravy. Nasadili sme veľmi vážne tempo, takže čakala na mňa veľmi tvrdá drina, 4-mesačná dvojfázové tréningy, naozaj bol som úplne na dne, takže keď niekto povie, že ide športovať, to vôbec neznamenalo to znamenalo, že ja po každom tréningu som siahol na samé dno, zdvíhali ma hore a ani som nevedel, že aký šiel domov bezemočný človek, a vlastne na konci dňa ste videli, čo ste videli tam v klietke. Takže do zápasu som išiel naozaj veľmi pripravený aj mentálne, aj psychicky, aj fyzicky, aj všetko, a proste vedeli sme, že Carlosovú silnú stránku, čo je jeho jediná zbraň, čo aj používal v celom zápase. Takže vlastne ja som po zápase som moc na to nemyslel, ale nepamätal, lebo väčšinou zápasníci nepamätajú na ten zápas pri tom tlaku, pri tom adrenalíne, musia to pozerať, a ja som naozaj ten zápas pozeral asi 3-krát a vlastne musím to povedať tak, že prvé kolo som prehral. Carlos urobil hneď výbornú robotu, lebo inú možnosť nemal, že proste robil tú svoju robotu, že nepustil ma vôbec dištancu a proste hneď vletel do mňa a robil tú svoju robotu, a vlastne tam už bolo vidieť tá moja pripravenosť, že vlastne hneď viem reagovať na tie takedowny, že hneď sa viem stavať, že neostanem tam dole, ale musím povedať určite, že to prvé kolo vyhral, takisto druhé kolo vyhral, a potom v treťom kole vlastne ja som mu trafil round kick, high kick v koleno, aj som cítil, že bol nahúlený, veľmi maličko chýbalo, aby som ukončil, ale samozrejme nebudem tu vypráviť, že veľa ľudí, samozrejme, tuto je ten moment, keď som mohol ukončiť, samozrejme, že keď viem, tak ukončím, asi som nevedel a mal som nejak autopilot nastavený tak, že mu mám urobiť ten takedown, takže som urobil ten takedown, čo bola moja chyba, a vlastne tým pádom som zapísal to tretie kolo pre seba, a takisto ja si myslím, že aj štvrté kolo bolo pre mňa a piaté kolo bolo rozhodujúce. Za mňa vlastne bolo to, že 5. kolo bolo, že vlastne Carlos ma držal a tlačil ma pri klietke, a
jak som pozeral ten zápas dookola stále, takže vlastne ja som ho ohrozoval, on ma nejakým štýlom necítil som, že som ohrozený, lebo stále som sa vedel postaviť z toho takedownu, neostal som mu dole, nevedel robiť tú svoju robotu. A naozaj som na konci kola som myslel, že môže to byť reálne, že remíza, ale nestalo to tak, Carlos vyhral, takže rozsudcovia videli, že je to na Carlosovej strane, tým pádom mu gratulujem k víťazstvu a strašne veľa ľudí mi písal, že naozaj ďakujem vám každému, to nie je šanca, aby som odpísal a teraz ste ukázali vlastne, že akí sú moji verní fanúšikovia proste, keď sú so mnou v dobrom aj zlom a teraz to je môj základ, že proste teraz ste ukázali, že aký ste, že tým Attila proste idete do mňa úplne že pozitívne, brutálne, že to bol môj zápas, vyhral som a takto, ale zase nezabudnime, že ten zápas vyhral Carlos, rozhodcovia sú tam najdôležitejší a proste oni dali jemu ten zápas a vlastne zaslúžil, keď to videli tak tí ľudia, rozhodcovia a fanúšikom mojim ďakujem krásne, bolo to mi veľká česť, že mohol som zápasiť v takomto štadióne 27 000 ľudí alebo 26 000 ľudí, vypredaná aréna, naozaj atmosféra brutálna, zážitok na celý život a proste ďakujem Oktagonu, že čo vybudovali Pálovi Ondrovi, ďakujem, že môžem byť súčasťou toho celého a dúfam, že aj budem ešte stále súčasťou a nikdy na nás nezabudnú a tento príbeh bude na celý život proste zapísaný v histórii, v dejinách, keď som aj vyhral, aj prehral, ale proste základ, že sme zdraví a ukázali sme, že naozaj v klietke môžeme byť diví na seba, môžeme sa tam dobiť navzájom, ale na konci dňa sme klakli, urobili sme rešpekt, objímali sme sa a vlastne ukázali sme, že to je šport a tá agresivita patrí tam, kde patrí. Takže vlastne, ak som povedal na konci, že proste nezabudnime, že každý ľudia, každý sme iný a vlastne jedna vec je najdôležitejšia, že spolu sme najsilnejší a to nikdy nezabudni na to, že proste keď sám človek nikdy nedokáže nikde v ničom nič, ale keď sa spoja ľudia, tak dokážu veľké veci. Takže ešte raz veľmi pekne vám ďakujem každému jednému, ktorý ste písali, ktorí ste na mňa mysleli a moja cesta sa ešte neskončí. Majte sa krásne, ahojte.